Takže zdravím všetkých závislákov a závisláčky, vítam vás Nestor pri ďalšom videu. Tentokrát také opravné video, lebo sme sa s Melonikom dobre nepochopili. A tak by som ho tu chcel aj privítať. No dobre, čiže ahoj, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude taká celá informáčka ohľadom celej tejto obrovskej zmeny, ktorá nastáva a nastala. Bude to hlavne okrem toho, že sme sa s Nestorom rozdelili, k tomu sa dostaneme hneď. Čiže Nestor, niečo k tomuto povedz. No, to, že sme sa rozdelili, tak to má jednoduchý vývod v tom, že ja mám veľa času a tu pán Melonik má málo času, takže s tým nič nenarobíme, budete sa s tým musieť hod zmieriť, ale tak ako dúfame obaja, že ako na Melonika nezabudnete za tie 2 týždne, tak sa vám bude zase páčiť u mňa. Ale videa od obidvoch naraz, ako keď budeme spolu točiť, tak tie vám neujdu. Tie o 2 týždne budú vo veľkom, že Melonik. Tak to znelo presvedčivo. Všetci sa tešte. A to slúži potlesk. Len taký random potlesk do videa. No, a tej pauze, ja si dávam proste pauzu, trošku sme to preskočili, teda Nestor to preskočil. Ja si teda dávam pauzu, on si pauzu nedával, on teraz začína naplno. Z toho dôvodu, že proste malo času za prvé, to kvôli akože sa budem viacej venovať škole. Plus tomu už je konečne pekne, čiže budem aj trošku viacej času aj tráviť vonku, čiže aj tuto sa trošku obmedzuje čas. Áno, môžem to trošku obmedziť aj to chodenie von a editovať tie videá. Ale proste ja chcem chodiť von, ja si chcem zariadiť aj tak ako dávať si pozor na tie tzv. 2 strany a to sú videá a váš osobný život. Takže sa to snažím ustrážiť, aby som sa proste zase nemyslel na kamarádov a ty sa potom v zápätí vystreliť na mňa, to nepotrebujem. Čiže takto. Plus tomu mi dochádza inšpirácia, taký ten nápad tvorenia do toho videí, nejaké tie vtipné scénky, vtipné skeče a takéto. Čiže dám si pauzičku na tie 2 týždne a bude ako regen, alebo proste sa nejak vypnem na chvíľku od toho natáčania a príde nová inšpirácia, bude viac videí, lebo už vlastne to bude nejak 20. sa asi k tomu vrátim, to budú 2 týždne, 20. možno 15. to je nejak medzi 20. až 15. maja nejak medzi tým, čakajte v tom rozmedzi, že budú naspäť videá. Ubehne to zase tak, že 2 razy blikneme očami a už tu budeme mať, už polka maja bude za nama a zase to urobíme a už budeme si valať čunky na kúpaliskách a za počítačmi a niektorí možno aj na dovolenkách. Ja budem makať. No áno, nás zase brigáda a my mladší si ešte užívame pohody. Tak, tibak. No, ale tak ja keď dojdeš, tak hneď videjko. Dobre videjko, však nemôžeš tu nechať týchto tvojich odoberateľov len tak. Alebo taký... Ja proste zapím uploadovať volačo a pojem na kúpalisko. A potom sa vrátim o 7, kúknem či sa do uploadovalo a ne, po probléme. To je teda, no. Takže... No čo? Ja neviem. Ja som to chcel ukončiť. No dobre. Čiže to ukončíme. Nebudeme to nejak extra predĺžovať. Točím bohužiaľ na Skype, pretože OBS-ku sa mi celé počas natáčania zalagovalo. Ale totálne, celý mi pomaly spadol, čiže mi spadol celý internet, ale počítač to hravo zvládol, na chvíľku úplne vypadol. Prosím ťa, stiši tie zvuky, počujem sa tam štekať. To je dobré. A zvládol to a všetko sa opravilo. Čiže my sa teraz dnes s vami lúčime a uvidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Takže lajkujte, odoberajte a komentujte. Dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa spolu tu s Melonikom. Takže čus!